Vianoce sú už za rohom a preto určite nikoho neprekvapilo, že sa Senica opäť zaudela do sviatočného šatu. Mesto začalo s prípravou vianočnej výzdoby ešte niekoľko dní pred prvou adventnou nedeľou tak, aby bolo všetko pripravené práve na túto príležitosť. Každý rok nás čakajú vo výzdobe aj novinky. Tentokrát sa k rozžiareným vianočným dekoráciám pridal aj vysvietený dom kultúry a sane ťahané sobom, ktoré budú lákadlom najmä pre deti. Z vlaňajška zdobia námestie aj obľúbené anielské krídla, pri ktorých sa Seničania radi fotografovali. Tento rok máme až 3 vianočné stromy. Umelý ihlan a 2 živé. Jeden pred rímskokatolickým kostolom a druhý pred obchodným domom Branč. Nechýba ani slávobrána a pribudli aj 3 svetelné gule. A na opačnej strane cez cestu pri Eurodome nemôže chýbať tradičný adventný veniec, na ktorom sa rozsvietila alebo rozžiarila prvá sviečka práve túto prvú adventnú nedeľu. Vianočnú výzdobu sa snažíme financovať prostredníctvom prispenia sponzorov, ktorých sme všetkých uverejnili na webovej stránke mesta a takisto na facebookovom profile mesta. Čo sa týka aj realizácie, tak takisto pomohli buď jednotlivé firmy, ktoré sú mestské firmy. Na vianočnú výzdobu prispeli aj mestské spoločnosti. Okrem rozžiareného námestia dotvárajú vianočnú atmosféru aj dekorácie na kruhových križovatkách pri vjazde do Senice od Jablonice a medzi Teskom a Kauflandom. Mesto Senica sa okrem Vianoc pripravuje aj na vítanie nového roka. Ešte 19. novembra zverejnilo na svojom facebookovom profile anketu, v ktorej sa mohli obyvatelia Senice vyjadriť, ako by si predstavovali oslavu nového roka. Dali sme tam 3 možnosti, buď by to mal byť klasický ohňostroj, laserová show, alebo tretia možnosť, venovanie peňazí, ktoré by inak sme museli zaplatiť buď za ohňostroj, alebo laserovú show. Zhruba 70% ľudí sa vyjadrilo za to, aby sme venovali peniaze potrebným. 30% si stále obhajovalo tú možnosť, že by rado videlo, alebo teda počulo, zažilo klasický novoročný ohňostroj. Zároveň sme vyzvali aj všetkých občanov, aby nám písali, že teda kde tie peniažky by bolo vhodné podľa ich mienenia ich venovať. Veľmi si vážime všetkých občanov, ktorí nám teda zareagovali, ktorí vyjadrili názor. Budeme brať tieto názory na zreteľ a dostatočne včas dáme teda vedieť, akým spôsobom budú vyzerať oslavy nového roka alebo Silvestra v Senici. Všetci už ale asi tušíme, že tieto oslavy budú podriadené momentálne platnými pandemickými opatreniami, ktoré sú naprieč celou krajinou. Ak ste ešte nehlasovali stále, tak môžete urobiť. Stačí len na Facebooku mesta Senica nájsť túto anketu.